Vraciame sa späť v rámci Fabrik Pravin číslom 2 po krátočkej rozprave, ktorú sme tu mali aj s Pirátom. Ako sa tešíme na ten druhý zápas, ktorý nás čaká? Áno, áno, tešíme sa na celú kartu a druhý zápas není výnimkou. Je to tak, je to súboj Adama Brabeta a jeho super bude Andrej Podloha. Poďme rovno na to. Viking Podloha, 19 rokov, 175 cm, skóre 3 víťazstva, 2 prehry. Je veľký fanúšik Jiřího Procházku, sám si ide prešne tú cestu takej inej filozofie, ktorá je, my to nazývame alternatívou, ale na druhú stranu je veľmi filozofická, je to ponorenie sa do vlastnej duše, ktoré vyznáva aj tento borec, ktorého doviedol do bojových športov jeho otec, ktorý je s ním neustále i na tréningoch, bavia sa často o zápase. Dá sa povedať, že MMA je jeho celý život aktuálne, je taktiež študentom, takže stále na sebe pracuje. No a vidíme aj znova Kamila Čibinského a Mareka Medovarského, ktorí nebudú chýbať v rohu Andreja Vikinga Podlohu. Budeme mať dnes mimoriadne náročného súpera, reprezentanta Slovenskej republiky, ktorého si taktiež budeme predstavovať v každom prípade. Podloha je jeden z tých tvrdších borcov, má rád väčší dištanc boji, má dlhé ruky, je celkom vysoký na svoju váhovú kategóriu, takže uvidíme, čo z toho dokáže vyťažiť v tomto súboji. Ja musím na Andreja prezradiť, že som ho stretol vlastne riešiť s Tomášom Kohutom, mal nejaký obväz cez pravý palec, myslím, na nohe previazaný, že či tak môže nastúpiť, a Tomáš sa smial, že tak to určite nie, tak sa čudoval, že prečo vlastne. Bola taká, taká komická situácia, ale je to, jak si povedal, atraktívny chalanisko s atraktívnym štýlom v stand-upe a som zvedavý, čo dneska predvede. Počul som už niečo o ňom, nevidel som ho ešte, takže sa teším na ňo. Aktuálne už prichádza Adam Rabet, ktorý prichádza reprezentovať Fight Club Amsterdam Holandsko. Borec, ktorý reprezentuje Slovenskú republiku, a ten dôvod je vcelku jasný, pretože korene jeho mami pochádzajú zo Slovenska a ešte konkrétnejšie je to synovec Pala Nerudu, ktorý ešte pred pár rokmi podľa Pala Nerudu bol malý chlapec a teraz bude sledovať jeho zápas, čo teda nečakal ani spolumajiteľ Octagon MMA. Je to také zvláštne asi, keď niekoho poznáš ako dieťa a zrazu vidíš, že aha, on ide v šlapajach toho, čo buduješ. Áno, akože tie deti rastú, ja to vidím na svojej dcere a viem to pochopiť, že ak to myslí, že furt to vidíš také malé a zrazu to už není také malé, takže... Adam Rabet prichádza do zápasu. Na slovenskú scénu sa veľmi tešil. Trénuje v Holandsku. Má teda polovičné slovenské korene, polovičné korene z Maroka a reprezentuje prácu amsterdamského klubu. Tak uvidíme, ako sa mu bude dariť. Už bol na IMAPE, kde reprezentoval Slovenskú republiku, takže zbieral skúsenosti na medzinárodnej scéne.
môžeme o ňom povedať, že patrí medzi ich favoritov na tejto karte. Skóre 4-1. Najlepšie amatérske skóre má práve Adam Rabet a len 18 rokov. Čaká nás druhý zápas Fabrik MMA 3, ktorý je vypísaný vo váhe do 61,2 kg na 3x3 minúty. V modrom rohu za Chaos Gym Bratislava nastupuje borec, ktorý má 19 rokov, 175 cm a na konte 3 víťazstva a 2 prehry. Jeho meno je Andrej Viking Podloha! Červený roh pod Fight Club Amsterdam Holandsko nastupuje borec, ktorý má 18 rokov, 165 cm a na konte 4 výhry a 1 prehru. Dámy a páni, Adam Mrabet! Rozhodcom zápasu Jan Voborník, ktorého si môžete samozrejme vybaviť okamžite z OKTAGONu a z tých najväčších highlightov organizácií. Tu sme mohli vidieť aj uputávku na Fight Night Challenge, kde sa stretne v hlavnom zápase Momo versus Hossa. Áno, áno, no, presne tak. Zápas, ktorý bude rozhodne taktiež veľmi zaujímať aj scénu fanúšikov, ktorí sledujú MMA, ale zaujíma hlavne fanúšikov hudby a kvalitného hokeja. No, začali sme tvrdými kombináciami. V grafike sme mohli vidieť taký 10 cm rozdiel výškový. Uvidíme, či to bude cítiť aj v tom dištanci. Po prípade, ako sa Adam s tým vysporiada, bude skracovať sú vzdialenosť o Holandsku. Vieme, že ten tvrdé kombinácie, preberania tvrdé sú jej vlastné. Pekný high kick. Veľmi prekvapujúci ťah z vysokej školy MMA. High kick a následne teda natlačenie supera na klietku. Tu by mal byť podloha o niečo silnejší. No, mojich predpokladov, ale na dlhé ruky funguje tlačenica. Opäť high kick, ale tentokrát z druhej strany, ktorý tam takisto presvišťal. Pekné otočenie. Gardov od podlohu, ktorý to mixuje. Tam Rabet má dobré oko. Veľmi dobrá predná ruka. Veľmi pekný round kick posadený pod lakeť, pod podlohu. No, sa to prakticky lepšie trafiť ani nedá. Dobre, sa snaží Mrabet ísť s tým kontraúderom. Ale podloha sa stále cíti onoho lepšie v tom zápase. Každou sekundu má pocit, že... Áno, áno, keby je viac a viac preberal tie opraty toho zápasu. Ale teraz veľmi pekná kontra z prednej ruky od Rabata. Pekne, opláca okamžite. Jo, super. Tie, Opäť pekný pokus o high kick. Dosah rúk je extrémne, ale extrémne výrazný rozdiel práve v tejto štatistike, v tomto fakte. Opäť tá predná ruka, opäť predná ruka od Adama. No, tá predná ruka je asi jeho najvýraznejší úder. Povedal by som, že podloha mal po tej poslednej rane z prednej ruky Mrabeta aj troška problém. Áno, vyzeralo to tak. Skontroloval sa. A je možné aj to, že to kolo nakoniec ukradol pre seba. A opäť pekné variovanie tých útokov z obidvoch strán, či nohy, či ruky. Sledujeme niektoré z akcií, ktoré sa udiali v rámci prvého kola. Toto sú nepríjemné veci. Jeden z najlepších
sme povedali, že čau zo strany Mrabeta v rámci tohto zápasu. Tu bol ten roundky, poďte rebra posadený. Toto je tá predná. Predná, opäť predná. Fabrik 4 nás čaká 20. januára. A pokiaľ mám správne informácie, tak to bude turnaj v Nitre. Veľmi pekné prechytené nohy a kontra zadnou rukou. Teraz pokus o takedown. Od podlohu vidíme, či ho dokáže doručiť. Už od Rabeta to vyzerá dobre. Andrej stále vytvára tlak ramenom na svojho supera. Uvidíme, či vymyslí nejakú lepšiu pozíciu, z ktorej by sa mohol pokúsiť o takedown. A prichádza o prechytenie, respektíve pretočenie. No teraz tam spája Adam ruky a to by mohlo ísť na zem. Veľmi pekný takedown, ale nedopadol dobre. Ešte tam Andrej skúša pretočiť sa do vrchnej pozície. No, veľmi pekné. Veľmi pekná robota od obidvoch chalanov. Adam si to postrážil, končí hore v sajde, čo je veľmi výborná pozícia pre ňho. Uvidíme, či pridá, aj prechádza do plného mountu. Uvidíme, ako si bude počítať. Výborne, Andrej opäť reaguje. Ale opäť končí v mounte. Adam Rabet. A teraz už zakotvil ten back. Čo je asi najlepšia pozícia, v ktorej môžeš byť, čo týka MMA. No a teraz to chce Ground and Pound. Opäť sa pretáča do mountu. Modernom MMA sa z tohto ešte stále dá dostať, či veríte alebo neveríte, takže tam ešte podľa nemusí úplne strácať nádej. Áno, veľmi dobrá obrana tam bola od Andreja, že sa hýbal, takže tie údery tam nedopadali tak presne. Skoro to pretočil, ale nepodarilo sa mu to, pretože ten body lock tam vyzerá byť dobre chytený od Mrabeta, áno, háčiky. Od Adama veľmi, veľmi dobrá kontrola, opäť veľmi dobre reaguje na tie pokusy Andreja, aby z toho ušiel. Naozaj to nádherne kontroluje, teraz opäť je v sajde, kde pridáva opäť nejaké údery na hlavu. Máme 10 sekúnd do konca kola, uvidíme, či to Adam rozbehne. Volí kontrolu radšej. No, tak toto kolo úplne jednoznačne. Jednoznačne kolo pre Adama Rabeta. No, uvidíme, čo vymyslí Kamil Čibinský. S čím príde, s akými radami pre svojho zvorenca, pretože ten zápas sa nevyvíja v jeho prospech. On je to úplne jasné, nedovoliť skracovať príliš veľakrát Adamovi ten priestor. Treba to držať na diaľku pre Andreja, ktorému to sedelo v tom prvom kole, ale áno. Adam je rýchly, ten sa cestou vie veľmi rýchlo prebiť. Takže to je veľmi ľahké povedať, ťažko urobiť. No, dokonca Andrej bol ten, ktorý inicioval prvý ten pokus o strh. Takže možno, že aj v tom prvom kole sa necítil úplne komfortne, keď chcel zmeniť ten chod tej hry. Uvidíme. No, obidva borci sú pripravení ísť do tretieho kola. Andrej podľa vyzerá aj trošku taký unavený, mám pocit jeho rohu, keď sa na týchto borcov teraz pozerám. Adam pôsobí naozaj veľmi čerstvo. No uvidíme teda, že s čím príde Andrej Podlaha do toho zápasu, pretože bude musieť niečo vymysleť. Veľmi dobré oko od Adama.
A Adam sa rozhodol ísť po takedowne. Celkom jednoduchá robota. Poslal ten zápas na zem. No a končíme tam, kde sme vlastne začali. No je tam pokus o submisiu, o rovnú nohu. Oh, no to tam je pekne chytené, je to tam pekne chytené. Uvidíme, že... Oha. Tu bude mať Adam veľký problém, to tohto vyliešta príliš nedá. Môže byť problém veľký pre Adama. Aj ja, tá noha vyšmykla aj cez ten chránič. A dostáva sa ešte navyše do mountu, tak nič lepšie sa pre ňo nemohlo momentálne stať. Pekný, dá sa povedať, že moment pre Adama Mrabeta, ktorý zachoval kľud v ťažkej situácii. Veľmi krásne to spravil, bol v nepríjemnej pozícii, počkal si na to, zobral to. Bo naozaj, miesta mi to vyzeralo, že veľmi blízko ukončenia Adama Mrabeta, ale ten sa z toho dostal, takisto zachoval pokoj a podarilo sa mu pretočiť a tú nohu vytiahnuť. Opäť sme tu mali ten judistický prehod. Andrej tam drží single leg a pretáča si Adama pod seba cez ten single leg, ale ten sa opäť vracia späť na 4. No, opäť sme sa dostali do tej fázy zápasu, kde je to taká pasovačka. A tu môžeme sa dočkať ukončenia. Teraz tam nevidíme dobre, ako to mám, už to rozpojil ten uchop. Takže Andrej sa dostáva do vrchnej pozície, má 30 sekúnd na to, aby nazbieral nejaké body a získal minimálne toto kolo na svoju stranu. 27 sekúnd, veľká robota na obidvoch stranách za nami, ale Mrabet si ide za víťazstvom. Výborná robota od Adama Mrabeta, nepanikári aj v ťažkých situáciách, preberá to. Veľmi pekný výkon od tohto chalaniska. Naozaj veľmi vyspelý a chladný výkon. Pokus ešte o nejaké tvrdé ground and pound. No a máme tu záver zápasu. Adam Mrabet jednoznačne v tomto zápase víťazí. Klaus Bratislava si pripíše dnešný večer prvú prehru po víťazstve Marcela Šima. No a naozaj máme oproti sebe náročného supera Adam Mrabet predvedol naozaj veľmi kľudný a dominantný výkon. Tu máme ešte opakované záznamy z tretieho kola. No a poďme si vyhlásiť víťaza zápasu. Dámy a páni, máme tu výsledok druhého zápasu. Takže je to jednoznačne na body pre Červený roh Adam Mrabet! Dámy a páni, po tom, čo si rohy podajú ruky, ja prejdem k Adamovi Mrabetovi. Páni, uvoľdite mi prosím miesto. Adam, my sme sa rozprávali teraz tak v rýchlosti, že či to pôjde po anglicky, alebo to pôjde po slovensky, pretože Adam žije v zahraničí, ako sme povedali, ale na Slovensku zápasíš. Je to ďalší víťazný duel na slovenskej pôde, tentokrát vo Fabriku. Zhodnoť tento zápas z tvojho pohľadu. Trénoval veľmi ťažký pre ten zápas. A... Pardon, môj slovo skoro je tak dobré, pardon. Ale... To bol...
Can you do the question again? How am I feeling? I'm feeling great because I did a lot of conditioning and things. So I think you saw all that in that fight. And I'm happy that I won. And now just go to another fight, man. Ďakujem. Adam Rabet zhodnotil tento zápas, že sa cítil veľmi dobre aj v samotných pozíciách, má veľmi dobrý pocit, no a teší sa na ďalší súboj, ktorom sa predstaví. Adam, nejakú vetu alebo odkaz, ktorú by si chcel smerovať, možno aj smerom k tvojej rodine, ktorá sledovala tento fight po pravej strane Pali Neruda? Ďakujem. Tak prešiel na môj zápas. Ďakujem. Aj všetky, aj moja mama, moja family. A všem ďakujem organizácia Fabrik a všetky pozerať na ten zápas. Yes. Ide ti to perfektne, držíme ti palce, nech sa vidíme znova vo Fabriku. Slovenčina, veľmi dobré. Adam Rabet, ktorý predvedol fantastický výkon aj v rámci jeho language.